super stresujemy. Młodzie takie, że niech to mamy już za sobą. Nie, jakie są twoje pocity? Uczyła się za przyprawę na... Ano, asi ano. Czy przyprawę na? Nie, nie. Uczyliście się? Kolko ste spali túto noc? 4 hodiny. Tak silno držíme palce, nech všetko dobre dopadne. No, ako babi, ako ste sa vyspali, ste pripravené? Áno. Ako dlho ste sa pripravovali? 2 týždne. Mesiace. Mesiace. Tak silno držíme palce, nech to dobre napíšete. Aké sú vaše bezprostredné pocity pred testovaním, pred testom? Nervózne, veľmi nervózne. Koľko ste sa učili? Asi nie tak veľmi, ako som mala. Á, ako máš teraz pocit, však? Áno. Ale určite to dáte, veľmi vám držím palce. Čuj, čuj, čuj. Ďakujeme. Aké sú vaše pocity? Dobre, veľmi zle. Ale snažíme sa myslieť pozitívne. Učili ste sa? Aké sú vaše bezprostredné pocity? Hrozné, tak hrozné. Nedobré. Julka? Hrozné. Aké? Stresujem. Ja nie. Pripravovali ste sa poriadne? Nie. Áno. Klára nestresuje? Nie, už si verím. No ako? Bola v pohode, ale matika bola dosť ťažká. Hej. Čiže klasika, matika ťažká, náročná, slovenčina, pohodička. Ale zvládli ste to, babi, super, šikovné.